podfarbenie konkrétneho odseku v dokumente. Kliknem do odseku, v ktorom chcem nastaviť podfarbenie. A potom kliknem na hlavnú ponuku Formát a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Orámovanie a podfarbenie. V dialogovom okne Orámovanie a podfarbenie kliknem na nastavacie uško Podfarbenie. V oblasti Výplň vyberiem konkrétnu výplň podfarbenia. Nové nastavenie sa prejaví kliknutím na tlačítko OK. Odsek, v ktorom bol umiestnený kurzor, sa podfarbí zvoleným typom podfarbenia.